minimálne z dvoch vecí podľa mňa. Nebolo to z toho, že som sa necítil fyzicky dobre, čo sa prejavilo hlavne na konci, už som nevládal a z toho, že som bol veľmi neistý na volejoch. Naposledy som mal štvorhru v októbri ešte a tento týždeň som v podstate potreboval štvorhru asi tak 0 minút, takže otázka je, či sa s tým dalo niečo robiť a nedalo, a to je tiež, teda, co by som rád vedel. Ja keď mám hodnotiť svoj výkon, tak to bolo veľmi zlé. Oveľa horšie ako Andrejov výkon. Andrej hral dobre, pre 2 sety som sa moc nechytal na ňo vôbec. Dobre returnoval, lepšie ako ja a vždycky proste sme potrebovali nejaký game, aby sme ich breakli tak, že zareturnujem aj ja dobre, aj on. No a celkovo to bolo akože, ja si myslím teda akože Maďari hrali celý zápas lepšie ako my. Myslím si, že nie čo vytknúť, až na ten jeden game, čo sme ich tam breakli v tom 4. sete, inak hrali proste lepšie ako my a proste zaslúžene vyhrali. To, že my sme mali lepší ranking ako oni, je síce jedna vec, ale proste na kurte to vyzeralo opačne. Takže to je 1-2 a zajtra dá dôležité body, no. Tak uvidíme, ešte to nie je stratené a uvidíme, ako to bude zajtra. Môžeme vyhrať, tak ako môžeme vyhrať 2, tak môžeme prehrať 2, ale uvidíme, no. Tak samozrejme, že budeme robiť všetko preto, aby sme vyhrali. Tak mne sa zdá, že tá štvorhra, ako chalani povedali, nezahrali úplne optimálne. Videl som ich zahrať aj lepšie lopty, ale Maďari dali strašne málo priestoru, hrali aktívne, hrali blízko pri sieti, veľmi dobre prebiehali, rozumeli si, výborne podávali, ťažko sa našim čítalo to podanie, aby dokázali zahrať nejaké nebezpečné returny, málo kedy sa zišli, aj čo bola smola, že keď jednému sa zadarilo, tak zrovna vtedy druhému nie a to doplňanie mohlo byť optimálnejšie, niekedy je dobre, keď 2-3 gemy sa im nepodarí zreturnovať a v jednom geme sa zídu, ale nebol prípad dneškajška. No a tak celkovo to vyzeralo, že Maďari boli aktívnejší a lepší pár na tej štvorhre dneska. Majú 2-1, tak je to veľká výhoda pre nich. Není ešte rozhodnuté stretnutie, treba vyhrať 3 body a sú k tomu bližšie, ale samozrejme každý zápas je nový, treba hrať na novo a pevne verím, že chlapci ešte sa budú